Vítajte pri dnešnom rozhovore. Našou hostkou je Petra Čefalvajová z Inštitútu cirkulárnej ekonomiky. Petra, dobrý deň, vítajte v Dobrých novinách. Dobrý deň. Ideme sa rozprávať o cirkulárnej ekonomike. Všetci vieme, čo je to ekonomika, ale čo je to cirkulárna ekonomika? Čo je jej cieľom? Jej cieľom je vytvárať taký hospodársky model alebo vytvoriť taký ekonomický trh, ktorý nebude vytvárať odpady alebo jeho vplyv na životné prostredie takéhoto modelu bude minimálny. To znamená prevencia vzniku odpadu a minimalizácia vplyvov na životné prostredie. To znamená, ja vytvorím takú ekonomiku, ktorá mi vytvorí zisk, ale zároveň ten model bude ekologický voči tomu modelu, ktorý mám v súčasnosti. V súčasnosti teda nemáme ekologický model, je to lineárna ekonomika. Ako funguje takáto ekonomika? V jednoduchosti je to vyťažím základné primárne zdroje, čokoľvek, čo my využívame v súčasnosti, či už to bude pohár, či už to bude potravina, akokoľvek, pochádza zo zdrojov našej planéty. Nič nie je vyrobené z nejakých základných materiálov, ktoré by naozaj neboli vyťažené nejakým spôsobom ako zdroj, primárny zdroj. A niektoré zdroje sú obnoviteľné, niektoré neobnoviteľné, sa nevedia obnovovať vlastne v čase. A tá lineárna ekonomika je vlastne položená alebo stávaná práve na ťažbe aj hlavne neobnoviteľných zdrojov. To znamená, ja niečo vyťažím, vyrobím, transportujem na obrovské vzdialenosti. Máme veľmi málo produktov bežne dostupných na trhu, ktoré by boli lokálne. Väčšina produktov, aj keby to bolo len naše oblečenie, keby sme si pozreli, skadiaľ je vyrobené, kde bola napríklad bavlna pestovaná, kde boli vypestované alebo vyrobené aj nite, gombiky a tak ďalej, kde to bolo farbené, kde to bolo šité. Nájdeme v podstate po celom svete rôzne kontinenty a štáty, ktoré jednotlivé časti dávali dokopy. Nakoniec to prišlo do Európy, v Európe si to kúpime, nosíme to, priemerná dĺžka oblečenia je 3,3 roky a potom to vyhodíme. To znamená, skracuje sa mi zároveň aj tá dĺžka životnosti jednotlivých výrobkov a rastie mi potom množstvo odpadu, ktorý na konci mi vzniká. Málo tých výrobkov alebo služieb vlastne sú vyrábané pre dlhovekosť a vyrábané tak, aby na konci jej životnosti sa stali nejakou surovinou. To znamená, som ich mohla vrátiť do toho obehu. A cirkulárna ekonomika voči tomu funguje v podstate ako podobním to prírode. Príroda ako taká nepozná pojem odpad. Preto, lebo všetko, čo v podstate odumrie alebo čo nejaký živočích, organizmus, rastlina nepotrebuje, sa stane surovinou, či už energiou, stavebným prvkom, potravinou, čímkoľvek pre niekoho iného. Pojem odpad sme vymysleli vlastne civilizáciou. Je to niečo, čo nepotrebujem, nechcem, zbavujem sa toho a neviem to vrátiť nejak do obehu. To je ten odpad. Ale my tou cirkulárnou ekonomikou chceme vrátiť vlastne, alebo pripodobniť to tomu modelu biologickému, tomu prírodnému. To znamená všetko uzatvárať v tých cykloch, aby ten odpad reálne nevznikol. Ale aby nevznikol, musíme sa pozrieť nie na koniec toho odpadu, ale na začiatok, ako vyrobím tie veci, z čoho tie veci vyrobím, ako dlho mi budú slúžiť a či ich viem následne napríklad rozobrať na jednotlivé komponenty, opraviť, a následne v prípade už potreby aj zrecyklovať, to znamená niečo sa mi stane druhotnou surovinou. Keď to nazvem druhotnou surovinou, ja nahrádzam primárny zdroj. Napríklad, keď recyklujem papier, recyklovať papier môžeme 7-krát a 7-krát ja vlastne môžem nahradiť tú primárnu surovinu, čo je drevo, čiže strom. 7-krát ja môžem použiť vlastne recyklát napríklad tej celulózy. Takže to je vyslovene založené na také obnovovaní vlastne tých cyklov a zapájaní sa vlastne do tých obehov, ako keby tých materiálov a produktov. Čiže recyklácia je iba súčasťou cirkulárnej ekonomiky, chápeme to dobre? Áno, recyklácia je vlastne technologický proces, ktorý ja využívam v bode, keď mi vznikne odpad. Ale cirkulárna ekonomika a obehový systém je zameraný na to, aby mi odpad nevznikol. A až keď mi vznikne, to je v podstate až jeden z posledných krokov, ktoré ja môžem urobiť, alebo ten systém môže vyrobiť, až keď mi vznikne, potom sa ho budem snažiť zrecyklovať a spraviť z neho druhotnú surovinu. Keď teda už odpad vytriedíme, dáme ho na recykláciu, tak ako sa ďalej využívajú tie základné materiály? Napríklad, čo sa ďalej deje s kovom, čo sa deje s plastami, čo sa deje so sklom?
tak oni práve podliehajú v prípade, ak hovoríme o komunálnom odpade, to znamená tom odpade z domácnosti, a my ho vytriedíme do nádob na to určených, tak v tom prípade vlastne stáva sa to druhotnou súrovinou práve pre recyklátora. Recyklátor má založený svoj biznis alebo svoje podnikanie na tom, že spracováva vlastne túto súrovinu a potom predáva ten recyklát do výrob, kde si nahradia vlastne napríklad primárne sklo, ktoré je vyrobené z piesku, tak si ho nahradí vlastne recyklátom. A recyklát alebo sklo je 100% recyklovateľná surovina. Vo výrobe spotrebného skla ja môžem dať skoro 90% vlastne toho recyklátu a minimalizujem vlastne vstup vlastne tej primárnej suroviny. Takže zo skla ja vyrobím sklo. Z papiera viem 7-krát vyrobiť papier, keď to poviem naozaj laicky. Kov, výborne recyklovateľná surovina. Môžem opakovane do nekonečna recyklovať miesto toho, že vyťažím niekde rudu, nerastnú rudu, tu spracujem do formy nejakej využiteľnej zlúčeniny kovovej a dám ju do obehu. Miesto toho ja ten recyklát znova a znova môžem použiť. V prípade plastov, ktoré sú naozaj také špeciálne, preto lebo veľa ľudí má nedôveru k plastom v rámci toho, či sa to vôbec recykluje, alebo nerecykluje a čo sa v skutočnosti recykluje, tak plasty sú naozaj špecifické, existujú len alebo momentálne máme špeciálne asi 2-3 druhy maximálne polymerov, ktoré sa dobre recyklujú, lebo plasty nepoznáme len pod pojmom plast, ale ten plast môže mať rôzny pôvod, alebo teda z rôzneho typu plastového to môže byť vyrobené. Takže plast priemerne je 2 až 3 krát recyklovateľný materiál. A potom sa ďalej s ním deje čo? Musíme ho spáliť, alebo musíme ho dať na nejakú skladku, lebo už sa s ním nedá nič iné robiť? Ak už dosiahneme ten posledný bod tej recyklácie, áno, ale zase si predstavme, že napríklad málo kto vie, že tento recyklát z plastu sa nachádza, taký príklad, v tenisových loptičkách, tá kriklavá plsť. To je recyklovaný napríklad polypropylen. Automobilový priemysel využíva vo veľkom vlastne tieto plastové recykláty. Všetky auta, ktoré majú tie koberčeky, tak tie sú práve z recyklovaného plastu, ktorý je vlastne zišiel práve napríklad z toho triedeného zberu. Potom veľmi často sa recyklovaný plast využíva napríklad aj v detských plienkach, v hygienických dámskych vložkách. A v prípade, keď veľmi známy nápojový obal, tie PET fľaše, ktoré sú jednorázové, tak tento typ recyklátu sa nachádza v textilnom priemysle alebo v textíliách. Ak by si každý, alebo teda aj čitateľ, alebo teda ten, kto dneska pozrel si vlastne na svoje oblečenie, na štítok a máte tam napísané polyester, tak polyesterové vlákno je vlastne toto polyetylénové PET vlákno, ktoré vzniklo napríklad z recyklátu fľaše. Akými spôsobmi môžem každý z nás doma v bežnom živote začleniť cirkulárnu ekonomiku do svojho života? Ešte sme nepovedali, že cirkulárna ekonomika, môžeme ju volať aj ako obehové hospodárstvo, lebo nám to obieha v kruhu, všetko sa ďalej spotrebúva a využíva. Čiže ako doma môžeme začať prvé malé krôčky robiť smerom k cirkulárnej ekonomike? Cirkulárna ekonomika znie zložito, lebo zrazu tam máme ekonomiku, zrazu niečo nám musí cirkulovať, ale v skutočnosti je to veľmi jednoduché a jediné základné pravidlo, ktoré si myslím, že každý z nás môže uskutočniť u seba doma, je dobrovoľná skromnosť. Dobrovoľná skromnosť, ktorá bude založená na princípoch odmietnúť to, čo v skutočnosti nepotrebujem, obmedziť na to, čo v skutočnosti potrebujem, znova využiť to, čo sa znova využiť dá. Neexistuje jedna jednorázová vec, ktorá by na trhu nemala opakovane použiteľnú alternatívu. A ak už mi odpad vznikne po týchto krokoch, ktoré som ja uskutočnila, alebo ktoré môžeme uskutočniť každý z nás, potom ten odpad vytriedím, lebo ak ho nevytriedím, nikdy mu šancu nedám, aby sa stal práve tou surovinou pre recyklátora. A keď nedám tú šancu, tak naozaj môžem si byť na 100% istý, že mi končí na skladke, iba Bratislava a Košice majú výnimku, lebo majú spalovne, tak sa mi to môže spáliť. Všade inde to končí na skladkách. Povedali ste, že by sme mali byť dobrovoľne skromní, aby sme začali žiť podľa obehového hospodárstva. Čo podľa vás ľudia kupujú úplne zbytočne? S čím sme si vedeli vystačiť s nejakým výrobkom aj na dlhé časy, ale my to kupujeme stále
dookola a dookola. S čím je taký najväčší problém? Si myslím, že všetci sme rôznorodí, aj iní. Každý máme iné potreby. Preto úplne ťažko asi sumarizovať. Za mňa všetko jednorázové. Nemá zmysel kupovať, lebo je to veľmi rýchly odpad, ktorý je z 99% vyrobený z veľmi trvácnych materiálov, čo je napríklad plast. Ako plastový jednorázový príbor, taniere alebo poháre sú za mňa veľmi špecifické v tom, že niečo, čo je vyrobené z materiálu, ktorý pretrvá roky, generácie, v podstate tisíce rokov, vieme vyhodiť za tak krátky čas. A boli vyrobené na to, aby slúžili nám veľmi krátky čas, ale pritom nie sú schopné, vlastne rozkladu nie sú schopné, aby naša planéta alebo vôbec naša Zem ich spracovala. To mi príde absolútne mrhanie vlastne zdrojmi a zároveň obrovský zbytočný vplyv na životné prostredie a pritom na trhu, ako som povedala predtým, máme za každým opakovane použiteľnú alternatívu. To mi príde najhorší spôsob. Ak si kúpim, ale pozor, plast, ktorý je opakovane použiteľný a budem ho mať 10 rokov, tak to má význam. Nemá význam si kupovať plast, ktorý nám slúži na krátke využitie. 5 minút, 10 minút, kým zjem obed, koľko maximálne hodinu mi to bude trvať a po tej hodine ja niečo, čo bolo vyťažené a transformované milióny rokov, lebo ropa je vlastne organický uhlík, transformované vlastne z dinosaurov, keď to poviem v jednoduchosti, na ropu. Ropa bola vyťažená na to, aby sa niekde v Číne napríklad vyrobili jednorázové veci z Číny. To bolo prenesené vlastne do Európy, z Európy preskladnené do skladov, napríklad na Slovensku. Na Slovensku proste si kúpim jednorázový príbor, aj obed, zjem to za 5 minút a za 5 minút to vyhodím. A to je pre nás jednoduchšie, ako si umyť ten príbor a vidličku a použiť to ešte raz. Čo je nemysliteľné a to je príklad tej linearity a tej obrovskej nadspotreby, ktorou sa môžeme v momente ktorej sa môžeme zbaviť alebo vytvoriť iný systém, ktorý podľa mňa nebude stáť nás nič, len náš vlastný čas a pocit, že sme niečo urobili pre životné prostredie. Čo sa týka obehového hospodárstva a slovenských firiem alebo rôznych organizácií, tak ako hodnotíte tento postup alebo vývoj v tejto oblasti? Sú už slovenské firmy a organizácie na tom lepšie, že snažia sa už aj oni zakomponovať tieto princípy do svojho fungovania? Alebo je to ešte stále u nás v plienkach? Potom by sme tie plienky dlho nosili. Si myslím, že už môžeme hovoriť aj o bezplienkovej metóde pomaly. Že v tejto chvíli už tie plienky dávame dole. A už sme také batoláta, ktoré už chodíme. A je to, myslím, že veľmi pozitívna správa. Viem to vyhodnotiť spred 3 rokov, kedy sme začínali s touto témou a teraz. Akokoľvek stále ešte tá obehová ekonomika viac rezonuje na slovenskom trhu, ale aj u verejnosti vo forme odpadov. Mám odpad, ako sa odpadu zbavím, alebo respektíve nájdem odberateľa na môj odpad, pre ktorého to odpad nebude a bude to surovina, ale my chceme ešte to posunúť ďalej do toho začiatku, že už výrobca alebo nejaký spracovateľ bude myslieť, aký materiál ja použijem, aký typ výroby použijem na to, aby už vtedy som mal menší vplyv na životné prostredie. Ale skvelé je, že už vôbec začíname hovoriť o tom odpade a veľmi veľa firiem si začína uvedomovať a väčšinou je to aj tým, že sú tam jednotlivci, na ktorých aj to stojí, aj ktorým tak veľmi záleží na životnom prostredí a tí tlačia vlastne tú firemnú kultúru do zmeny. Novinkou na Slovensku je to, že sa chystá nakrúcanie prvého filmu, ktorý bude v súlade s princípmi cirkulárnej ekonomiky. Ten film sa bude volať Slúžka a vy ako Inštitút cirkulárnej ekonomiky sa na ňom budete podieľať. Ako prebieha tvorba filmu, ktorý nemá produkovať žiadny odpad a ktorý má byť v súlade s obehovým hospodárstvom? Poviem v skratke alebo laicky, ja nie som producent ani filmár, takže pre mňa to bola tiež novinka, keď sme boli oslovení, aby sme sa zapojili vlastne do produkcie alebo respektíve do celej tej výroby vlastne toho filmu.
a že akým spôsobom môžeme my prispieť. Musím povedať, že je to veľmi veľká vďaka akože dvom hlavným aktérkam, producentkám práve tohto slovenského filmu a producentskej spoločnosti Brightside Pictures, ktoré musím vyzdvihnúť kvôli tomu, lebo sú fakt, že podľa mňa jedineční a lídri, lebo sa postavili k tomu, že oni chcú niečo zmeniť a vytvoriť veci inak. A preto zatiahli nás a oslovili, aby sme prišli k spolupráci. Ja som dovtedy ani o filme tak veľa nevedela, ale v kvázi stačilo mi jedno stretnutie, aby som pochopila, že každá tá oblasť v našich životov, našej práce vie mať vplyv na životné prostredie a výroba filmu je v podstate taký výrobný proces, ktorý v sebe zahŕňa veľmi veľa dodávateľov. Nepredstavujme si to len, že ľudia, alebo teda herci sú na placi, režisér a podobne a celý čas sa točí, potom sa dotočí a dostane sa to do kín. Je to vyslovene spojené s veľkým vplyvom na životné prostredie vo forme transportu alebo logistiky v rámci toho filmu, keďže mnohokrát sa nenatáča na jednom území, ale na viacerých územiach sa skladajú vlastne tie obrazy. Potom je tam vysoký podiel vlastne využívania aj energie v rámci zdrojov, agregátov a podobne, keď sa točí v noci, keď sa, ohrievače, rôzne osvetlenia sú veľmi dôležité v rámci filmu. Catering, lebo v rámci natáčania filmu vy musíte vlastne dodržať aj ako pitný režim, tak vôbec akože stravovanie pre ľudí pracujúcich okolo filmu. Zároveň to je celá odpadová problematika tých ľudí, ktorí pracujú na tom filme, na tom placi a vytvárajú odpad, už keď sme hovorili len o konkrétnom odpade. A potom samozrejme je toto strihanie, je to vlastne tá postprodukcia, ktorá tiež v rámci hlavne digitalizácie a využívania energie na strihanie filmu a tak ďalej. A nakoniec je to distribúcia vlastne do tých kín. Čiže každá tá oblasť v sebe zahrňa veľmi veľa dodávateľov a ľudí, ktorí na tom pracujú, vytvára nejaký dopad na životné prostredie. A vlastne v tomto princípe je to krásny príklad, kde keď viacerí spolupracujú na jednej téme, udržateľnej téme, ako odpady netvoriť, môžeme vlastne ovplyvniť nielen hercov, môžeme ovplyvniť samotné distribučné spoločnosti, dodávateľov, či už je to catering, či už forma transportu a logistiky toho filmu naozaj v mnohých oblastiach a nehovoriať o výrobe rekvizít napríklad. Ako je na tom filmový priemysel celkovo na svete? Sú takéto filmy, ktoré sú v súlade s obehovým hospodárstvom už bežné v zahraničí a iba u nás je to novinka? Alebo je to celosvetovo novinka na ekologickej báze? Myslím si, že tak ako téma ako odpady netvoriť, alebo zero waste koncept je novinka, ale nie je to úplne novinka niekoľkých mesiacov, dajme tomu, že to sú nejaké 3-4 roky, sa stáva témou, tak takisto môžeme hovoriť, že je to stále novinka ešte aj v tejto sfére ako v každej inej, ale už takto produkované filmy sú, dokonca aj v európskej produkcii, v súčasnosti aj do kín bol premietaný jeden film vlastne holandskej spoločnosti, neviem, či môžem povedať, je to vlastne Dievča, sa volá, alebo Girl, ktoré je naozaj veľmi zaujímavý film, ani som netušila, že bol takto vyrobený a vlastne mne to potom vysvetlili alebo ozrejmili vlastne producentky aj slovenského filmu. No a v podstate oni sú súčasťou projektu Green Screen, ktorý v sebe zahrňa viaceré vlastne krajiny, ako je napríklad Veľká Británia, Francúzsko, Nemecko, ktoré chcú vlastne v tejto téme pokračovať a pomôcť vlastne producentom šíriť túto myšlienku a takisto ich dovzdelávať. Na Slovensku je to novinka, ale ako všade to začína u jednotlivcov, takisto ako sa producentky rozhodli, lebo to, čo chcú premietnúť do svojej výroby, čiže do svojej práce, tak žijú aj oni vlastne doma, alebo respektíve je to ich životný štýl. A to isté, čo ja viem ponúknuť, je nielen moje know-how, alebo naše know-how v rámci cirkulárnej ekonomiky, ale aj to, čím žijeme takisto aj my. Je teda obehové hospodárstvo totožné s filozofiou Zero Waste? Je to to isté? Všetky tieto filozofie alebo tieto oblasti sa riadia základným princípom a to je, ako odpad netvoriť. A to preto, lebo každý, kto sa tým začne zaoberať, zistí základnú pravdu. A to je najlepší odpad je ten, ktorý nikdy nevznikne. Ak nevznikne odpad, ja nemám čo riešiť, nemám sa čím zaoberať. Takže Zero Waste je tiež súčasťou vlastne implementácií práve cirkulárnej ekonomiky. Ak by ste mohli dať na záver nejaké tipy našim divákom a čitateľom,
ohľadom obehového hospodárstva, ohľadom zero waste, tak čím majú doma začať? Už ste spomínali, že nekupovať si napríklad jednorazové plasty, lebo je to úplne zbytočné. Aké sú možno ďalšie kroky, ak sa niekto rozhodne žiť v súlade s našou planetou a neničiť ju ďalej? V prvom rade musíme si uvedomiť, že my tvoríme vlastne ten dopad na životné prostredie v bode, kedy sa rozhodujeme napríklad v obchodoch, čo si kúpime. Čiže v tom momente, ak vôjdem do obchodu, mal by som si rozmyslieť, či to reálne potrebujem a koľko toho naozaj potrebujem. Kedy, aby sme udržateľne dokázali vlastne žiť v rámci svojich vlastných možností, to znamená kvalitné veci si nakupovať, kvalitné veci, ktoré nám dlho vydržia, jednoznačne obmedziť, ak sa dá, na úplne minimum všetko jednorázové, lebo všetko jednorázové, ako som povedala, má svoju opakovane použiteľnú alternatívu. A chcela by som ešte jednu veľmi dôležitú vec povedať vlastne poslucháčom alebo divákom, je, že by sme sa mali zbaviť toho, že chceme všetko veľmi lacno, aj to ekologické, aby bolo tak lacné, ako to nie je ekologické. V podstate v tom nie je ekonomika a to sa nedá. Ekologické vždy bude drahšie ako to neekologické, preto lebo vy platíte vlastne za ten dosah alebo minimalizáciu toho vplyvu na začiatku už v tej výrobe. Pri neekologických možno zaplatíte na začiatku menej, ale následne celá spoločnosť aj finančne, ekonomicky, nehovoriac aj zdravotne, vlastne dopláca v ďalších generáciách. Keby sme si to premietli na finančnú hodnotu, tak v podstate neekologické na skutočnosti vyjde oveľa drahšie. A na základe toho sa tiež by sme sa mali rozhodnúť, a to je, tým by som aj ukončila, či chceme umrieť za lacné peniaze alebo prežiť za drahé. A to už je na slobodnej voľbe každého z nás, ako si zodpovieme. Čiže platí v tomto prípade, že nie sme takí bohatí, aby sme si mohli kupovať lacné veci. Aj tak to môžem povedať presne. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli na náš rozhovor. A ja ďakujem. Našou hostkou bola Petra Čefalvajová z Inštitútu cirkulárnej ekonomiky.